Je tu ďalší diel série Turecký zjetín, je tu ďalšia lekcia z kapitoly Ablatív. Prichádzam zo školy. Evden geliyoruz. Z domu prichádzame. Kedi mutfaktan geliyor. Mačka prichádza z kuchyne. Hastaneden geliyoruz. Z nemocnice prichádzame. Prichádzame z nemocnice. Burada neden bekliyorsun? Prečo tu čakáš? Şarabı otelden alıyor. To víno z hotela kupuje. Kam idete z hotela? Z hotela, hotel den. Kam? Nereje. A idete Gelior. Počkaj, idete, to bolo prichádzate. Gidior. Hotel den nereje Gidior. Hotel den nereje Gidiorlar. No, Gidior nie je také jasné. Tak aby to bolo jasné, tak koncovka lar. Prichádzame z domu. Z domu. Geliorus. Beriem čaj z kuchyne. Kuchyne mutfaktan čaj a beriem aliorum, to isté slovo ako kupujem. Kam ideš z nemocnice? Z nemocnice a stane den. Kam nereje a ideš k Diorsun. To má byť nereje. Berie knihu zo školy. Zo školy okuldan Birkitap a berie Alior. Vidím odtiaľto záhradu. Z tohto miesta Buradan kohočo záhradu Bahčeji, Bahčeji a vidím Geriorum. Buradan Bahçeyi Geriorum G a zabudol som I. Hovoril som ho, ale nenapísal som ho. Geriorum. Buradan Bahçeyi Geriorum. Prichádzaš z letiska. Havalimanindan.
Havalimani, to je letisko. Havalimanin a koncovka dan. Havalimanin dan, prichádzaš, Geliorsun. Skúsim si ešte raz to slovičko z letiska. Havalimanin dan, Geliorsun. Keď to čítam, je to ľahšie. Skúsim to bez toho, že by som sa pozrel na obrazovku. Havalimanin dan, Geliorsun. Alebo, ak to chceme dať vykanie alebo množné číslo, tak Geliorsunus. Kam ide z letiska? Opäť tu máme z letiska, takže to môžeme zopakovať. Havalimanin dan. Nereje a Gidior. Havali, tu je obyčajné I, takže vidíme, že to cudzie slovo. Inak by tam bolo toto I. Havalimanin. Havalimanin dan. Nereje. A ide Gidior. Vidíme záhradu z nášho domu. Evimizden, ev dom, evimiz náš dom, evimizden, bahčeji, záhrada bahče, akuzatív bahčeji a vidíme Geriorus. Nezabudnem teraz to prehlasované U. Geriorus. Kam idú z hotela? Z hotela, hotel den. A to je tá veta, kde som zabudol tú koncovku lar. Alebo umyselne som ju tam nedal, som myslel, že to bude stačiť. Takže hotel den nereje a idú Gidior. To nám nestačí, Gidior lar. Hotel den nereje, Gidior lar.